Zaujalo ma aj toto video, ale pozor, nejdem tu nikoho nejakým spôsobom šejmovať. Samozrejme, už dnešná doba je plná čoho? Ja už ani neviem čoho, lebo máme tu, doteraz sme boli normálne riešení akože ženy, muži a dobre, tak ľudia s inou orientáciou, v poriadku, boli tu aj transrodové ženy, muži, OK, ale teraz, čo sa deje, je nejakým zvláštnym spôsobom, povedzme, že aj zaujímavé, minimálne, ale to ma ani nezaujíma, že tento chalan, respektíve, neviem, či chalan, neviem, nechcem proste, chápete, nechcem nič tu hovoriť, nechcem šejmovať nič, nechcem súdiť, posudzovať, komentovať nič, len sa pozrite. Toto je video, ja vám to pustím odznova, ale poprosím ani nejak v komentároch toto neriešte. Ja som poriadny muž, nie ako vy. Vy, babo chlapi, pozrite sa na to. Ja som poriadny muž. Dobre, čo ma tuto zaujíma na tomto videu, na tomto celom príspevku je to, pozrite si len sekciu počet lajkov. Zatiaľ tomuto dátumu 322 lajkov, 26 komentárov, 25 uložení a 230 zdieľaní. Takže 230 zdieľaní by som si odôvodnila tým, že si to zdieľali ľudia medzi sebou ako formu, poviem to normálne, objektívne a čo si aj myslím, vlastne tým pádom aj subjektívne, ale predpokladám, že to, čo si myslím, je pravda, že to zdieľajú ľudia len zo srandy. Tých 25 uložených nebudem súdiť, že kto čo jak. 26 komentárov si pozrieme a 322 lajkov. Takže to znamená, je tu 322 podporovateľov, ktorí mu dali takto like. Je otázkou možno, že aj kto to bude, kto ho bude podporovať, možno nejakí kamaráti, predpokladám, okolie, rodina a tak. Chlapi, ktorým by sa možno on páčil, alebo opačne, si nemyslím, že môcť tí, ktorí sú s tým stotožnení, kým sú a že teda sú ináč orientovaní, tak áno, možno to lajkli, ale tí ostatní to budú tlať a nikto to neprizná, že by mohol sa mu nejaký takýto človek páčiť. Dobre, povedzme, že mu dal niekto like za jeho vzhľad, za jeho make-up, možno, to sa iba domnievam. Ale keď si všimnete, čo už je ako, sú komentáre. Dobre, tu tam je komentár, že milujem ťa. Asi by som povedala, že jeden jediný pozitívny. Dobre, takže jeden pozitívny, tento je negatívny, pozitívny. A toto, čo tu je napísané, OK, Slay Girl, áno, takýto typ ľudí si myslím, že aj ho lajkujú. Viacerí ho posielajú do Dagestanu, výsmevné smajliky, rôzne nadávky. Nech je doba, aká je. Ja nehovorím, že v minulosti to bolo úplne iné, ale možno ľudia takisto trpeli, ale aspoň neboli takto šejmovaní na internete a pred všetkými. Čiže jeho kamaráti, okolie, blízky, priatelia, všetci si to prečítajú a hlavne si to prečíta on sám. Nech už to je on, ona, ono. Ten človek dotyčný sám si to prečíta. Verte, takže čo to musí urobiť s jeho psychikou? Nikto by nemal toho druhého nejakým spôsobom takto zhadzovať. Takisto nemalo by sa to takto prezentovať. Čiže nezastávam sa tu ani jednej, ani druhej strany. Ale také komentáre, že utratiť, či už to nie je aj moc. Nehovorím, že toto by malo byť prezentované na sieťach, aby k tomu sa dostali ľudia. Takíto ľudia väčšinou sa schovávali doma, alebo toto si robili vo svojom voľnom čase v určitej skupinke ľudí. Povedzme normálne, že sa stretli takto ľudia, našli sa a oni sa nejak vycítia tým nejakým spôsobom a trávili spolu čas, samozrejme, a mohli sa takto prejavovať. To, čo bolo vlastne v minulom storočí. Čo nie je tak dávno, hej. Tým pádom tí ľudia vlastne trávili čas so svojimi. Takže ich to až takto nebolelo. Ale vy keď dávate takéto komentáre hnus... Dobre, a teraz sa na to pozrieme v globále, čo ma zaujalo. Čo ma zaujalo? Poviem. Tých 322 lajkov a 26 hejtovacích komentárov. Vy na tom človekovým mieste, tak by som proste blokla komentáre, tak ako to má Adela a podobný. Proste vykašľať sa na to, čo si ostatní myslia a buď si toto tu robiť, síce, neviem, či toto je vhodné. Nech už sa prezentujú, nech už sa líčia, veď to už vidíme na rôznych zahraničných účtoch. Ale toto je, že trošičku asi aj cez tam ukazovať nôžky. Tak to si myslím. Takže momentálne som sa úplne zaciklila, ja už ani neviem, na nikoho strane nie som, len už ani neviem, čo si o tom myslieť.